Moji milovaní, keď počúvame o voľbe Mateja, mali sme tu inak aj v nedeľu, to isté prvé čítanie, tak je dôležité si všimnúť tú podmienku, ktorú tam dali. Keď Peter hovorí o Judášovi, ako už písmo predpovedalo, že zradí, a aj Peter hovorí, že treba, aby sa z týchto mužov, čo boli s nami celý čas, keď medzi nami žil Pán Ježiš, počnúť s Jánovým krstom až do dňa, keď bol od nás vzatý, aby sa jeden z nich stal s nami svedkom jeho zmrtvých vstania. Viete, že to, k čomu bol pozvaný Matej, bolo to, aby bol svedkom zmrtvých vstania. Je to veľmi dôležité, viete, lebo Ježišovo umúčenie videli všetci, alebo respektíve tí, ktorí tam boli. Bola to verejná udalosť, ako píše Lukáš v Evanjeliu, tak hovorí, že tí, čo išli okolo, alebo tí, čo sa zišli na toto divadlo. Že proste bola to ako keby nejaká taká atrakcia, ktorá pritiahla ľudí a tí, ktorí tam boli vtedy v Jeruzaleme na sviatky, tak to mohli všetci vidieť. Len Ježišovo zmrtvých stane už nemohli všetci vidieť a preto volia Mateja, aby bol svedkom toho, že Ježiš naozaj stal z mŕtvych, že on je pánom aj nad smrťou, on je ten, ktorý premohol smrť, že on je ten, ktorý žije a môžeme mať neustále vzťah s ním, a respektíve aj on s nami. Ale čo sa mi páčilo na tej podmienke je, že ten, ktorý bol s nami, čo bol s nami celý čas, kým žil Pán Ježiš od Jánovho krstu až do dňa, keď bol vzatý do neba. Že napriek tomu, že bol to človek, ktorý bol povolaný byť svedkom zmrtvých stania, nestačilo to, aby zažil túto jednu udalosť. Bolo treba, aby zažíval mnohé veci s Ježišom od proste celé Ježišovo verejné účinkovanie. Od krstu až po na nebo vstúpenie. A ten čas od skriesenia po na nebo vstúpenie bol dôležitý na to, aby naozaj ľudia uverili, že Ježiš stal z mŕtvych. Na druhej strane ten čas od Jánovho krstu po poslednú večeru bol dôležitý na to, aby človek bol vyučený, aby pochopil princípy Božieho kráľovstva, to, ako to funguje. Lebo je dôležité aj pre nás, aby sme boli svedkami Ježišovho zmrtvých stania. Nemusíme byť apoštoli ako Matej. Ale stále aj my sme povolaní k tomu, aby sme svedčili, že Ježiš naozaj stal z mŕtvych. Na druhej strane je dôležité aj to, čo bolo predtým a potom. Viete, aby aj my sme poznali Pánovo učenie aj pre to, čo Ježiš učil a hlásal od Jánovho krstu až po jeho umúčenie. Viete, je to dôležité, pretože aby aj my sme sa kdesi nestratili vo svete alebo v tých veciach, čo sa dejú vo svete a tak, aby sme si boli vedomí toho, ako Božie kráľovstvo naozaj funguje, viete, o čom som vravel aj včera. Že kým nepoznáme Božie slovo, kým nepoznáme Ježišovo vyučovanie, tak sa môže stať to, že aj my sa stratíme a môžeme chodiť ako Židia každý deň Pána na zhromaždenie veriacich. A preto je aj tá podmienka dôležitá pre Mateja, toho, ktorého si Pán vyvolil. Na druhej strane niekto si môže povedať tak, že však ja toho veľa možno neviem, nepoznám až tak úplne, akože niektoré príbehy, ale možno nie úplne všetko a tak, že môžeme sa cítiť taký malý pre tú úlohu, do ktorej nás Pán povoláva. A v tom sa mi veľmi páčila odpoveď z dnešného žalmu, že Pán si ma vybral spomedzi chudobných. Viete, že keď si Boh vyberal svojich nasledovníkov, proste tých, ktorým zveril ohlasovanie, tak to nebolo spomedzi tých, ktorí by boli vyučení. Spomedzi apoštolov, pokiaľ viem, ani jeden nebol zákonník. Viete, človek s doktorátom z teológie. Väčšina z nich bola nevzdelaných, čo sa týka nejak Biblia a týchto vecí. Pravdepodobne Ján pochádzal z veľkňazského rodu, on musel vedieť tieto veci. Možno ešte aj Jakub, tu neviem, ale viete, ale ostatných 10 čo? Viete, dôležité je to, že aj ak sa cítime
Ak sa cítime máli a nehodní pred Bohom a že čo ja môžem dokázať, je obyčajný človek z ľudu, tak to je ideálna situácia na to, aby si nás Pán používal. Alebo ako hovorí Peter, Boh pyšným odporuje, ale pokorným dáva milosť. A Boh si vybral slabých, nemúdrych tohto sveta, ako píše Pavol v 1. liste Korinťanom, preto, aby zahambil silných a múdrych. Takže keď ja nechcem povedať, že teraz že máme byť nevzdelaní v Božích veciach, to vôbec nie, len ide o to, aby toto nebola prekážkou, alebo ešte som nad tým tak rozmýšľal, že keď si nás Pán povolá, čo mu povieme? Keby vás Pán zavolá, pôjdeš zvestovať, tam, kde si na ulici, nemusíš ďaleko chodiť. Však tam každý má nejakú adresu trvalého pobytu. Tam, kde bývaš, tak tam proste, hej, nemusíš nikde ísť, nemusíš sa ani reč cudziu učiť, len tam proste v rodnom jazyku. Čo mu povieme? Viete, dáme mu áno ako Matej a ostatní apoštoli a mnohí iní. Alebo mu poviem, že ešte, Pane, to ja nie som na to ani pripravený, ani školený, ani neviem čo. A to najdôležitejšie školenie, ktoré na to máme, to Ježiš hovorí dnes v Evanjeliu, že už vás nenazývam sluhami, lebo sluha nevie, čo robí jeho Pán. Nazval som vás priateľmi, pretože som vám oznámil všetko, čo som počul od svojho otca. Viete, sluha bol ten, ktorý nevedel, čo sa deje v rodine. On tam bol iba na to, aby pracoval. A keď Ježiš nazýva priateľmi, tak hovorí, že vtiahol som vás do tej intimity, do toho, čo ja žijem s otcom. Viete, a toto je kvalifikácia, ktorú my máme, mali by sme mať. Že ak žijeme intimný vzťah s Ježišom, ak sme jeho priatelia, nie iba sluhami, ak vidíme do jeho vnútra, do jeho srdca, aspoň natoľko, nakoľko nám to je možné. Viete, ak nám Ježiš zjavuje a odhaľuje to, kým on je, ak sa s nami rozpráva, tak potom sme jeho priateľmi a máme na to, aby sme išli a hlásali. Lebo sluhom neoznámil to, čo sa deje medzi ním a otcom, ale priateľom áno. Viete, ak žijeme vzťah s ním, ak sa s ním rozprávame, nechcem povedať, že sa modlíme, lebo niekedy modlitba môže byť naša iba jednostranná, že iba niečo rozprávame Bohu, ale Boh nám na to nič neodpovie. Hej. Viete, len to nie je v skutočnosti modlitba. A odpovedať neznamená, že vyslíši. Že proste to nie je iba, to je Božia odpoveď, alebo že nevyslyší. Božia odpoveď na modlitbu, alebo v modlitbe, to je široká škála. To je to, že proste sa s Bohom rozprávam. Viete, toto je to, čo nás robí hodnými toho povolania ísť a byť svedkom jeho zmrtvých stania. Že žijeme intimný vzťah s ním. A potom, viete, keď žijeme intimný vzťah s ním, tak on nás poučí. Ako to hovoril Hej, že keď príde on, duch pravdy, tak vás naučí všetko. Tak viete, čo iné potrebujeme? Ešte dneska som kúsok nad tým rozmýšľal tiež nad evangelizáciou, konkrétne nad Patrikom, ktorý evangelizoval v Írsku. A kúsok aj nad tým, čo sa deje, čo som aj v nedeľu spomínal. Možno ste niektorí to počuli aj o Eurovízii, o tej pesničke, kde sa spomína mágia a také čarodejníctvo, satanizmus. Aj kúsok som videl obrázky z toho. Bol tam pentagram, ľudia oblečení ako čerti a tak. Viete, ale... A myslím si, že mnohí z toho sú porušení. A je to zlé. Ja nevravím, že to je dobré. Veľa ľudí sa môže skaziť preto, len keď som rozmýšľal aj nad tým Patrikom, prišiel tiež do takého prostredia, kde bola sama mágia. Mnohí sa postavili proti nemu. Ale ukázal, že Boh je silnejší. Viete, a to isté sa dialo aj u nás, aj pri germánskych kmeňoch, aj dnešné Nemecko a tak. Že keď prišli evangelizátori, Bonifác, myslím, že bol v Nemecku, no na území dnešného Nemecka, vtedy ešte Nemecko neexistovalo, len ukázal to, že môj Boh je silnejší ako to, čo vy uctievate. A keď chcete, môžete zostať pri tých slabochoch, keď nie, vyberte si toho, ktorý je silnejší. Viete, a tak ľudia prešli od čarodejníctva k kresťanstvu. A to, čo sme spievali aj v úvodnej piesni, základ cirkvi je na skale.
Nebude nikdy zrušená. Pekelné brány nepremôžu, ako hovorí Ježiš. Čoho sa bojíme? Viete, bojíme sa tradície nejaké a toho, že to nebude vyzerať tak, ako sme zvyknutí 300 rokov. To nevadí. To pre Ježiša nie je problém. Ježiš nikde v Evanjeliu neriešil, ako má liturgia vyzerať. Problém je, že my sme niekedy tak upnutí, viete, že to, ako ja to mojich 20 rokov žijem, tak to bolo vždy v cirkvi. To je iba 20 rokov z 2000-ročnej tradície. Viete. Len to má byť pre nás, viete, povzbudením, že ak poznáme kus Božie slovo a poznáme kus životy svätých, ako oni žili Božie slovo, to, že oni boli Božími priateľmi, že si ich Pán povolal z chudobných, tak nám to má dať nádej a má to nás posilniť, že keď to oni dokázali, keď Boh pôsobil v ich živote, v mojom nebude. Viete, len potrebujeme Bohu dať svoje áno a častokrát vykročiť takej smelej odvahe a dôvere, že Boh naozaj bude konať a niekedy sa vrhnúť aj, ako to Ježiš hovorí, ako ovce medzi vlkov. Možno doráňaný, ale vždy víťazí, lebo on, baránok Boží, zvíťazil. Nad šelmou, to je potom z knihy Zjavenia apoštola Jána. Amen.